A dnes by som chcel niečo povedať ako o dlhu. Ako všetky štáty sveta, alebo teda tých 200 najvyspelejších štátov sveta, všetky sú zadlžené. Dá sa povedať, že v dejinách neexistuje jediný štát, ktorý by niekedy ako splatil svoju dlžobu. Naopak, ako každý štát vlastne iba kumuluje tie dlhy. Ono v skutočnosti sa platia len úroky. Ako som pozeral minulé ako vývoj amerického dlhu od vzniku teda USA až po dnes a jediné obdobie bolo 1835, to myslím bolo, kedy sa Amerike podarilo ako zrovnať dlh na nulu. Ale stále bola len a len v dlhu a ten dlh neustále iba narastá. Dlh je veľmi dôležitý, lebo uvaluje na krajinu, na ten štát, ktorý je teda zadlžený, veľké bremeno vlastne pre obyčajných ľudí, lebo ten dlh štát vlastne ručí svojimi občanmi. Štát sa zaviaže vlastne platiť úroky a proste, že dostane teda peniaze, tak to len vďaka tomu dostane, že vlastne tá vláda sa zaručí, že bude vlastne plniť tie pokyny, ktoré vlastne ten, čo požičia, tak vlastne si stanoví a vlastne tí, čo požičajú peniaze, bankári a tieto finančné trhy, tak oni vlastne pomocou vlastne peňazí, dá sa povedať, že pomocou korupcie veľmi ľahko vlastne manipulujú a získavajú pre seba to, čo potrebujú. To znamená manipuláciu, reguláciu tých ľudí v tej krajine, plus samozrejme nerastné bohatstvo a vôbec celkovo ako bohatstvo, majetok tej krajiny. Zoberme si napríklad konkrétne Slovenskú republiku. Pokiaľ sme boli ako v socialistickom bloku, tak sme nemali žiadnu dlžobu. Keď sme v 89. ako odozdali krajinu ako kapitalistom, tak Slovensko nebolo vôbec zadlžené, dlžoba nula. A hneď prvé vlády v 90. respektíve potom Mečiarová vláda v 94. Dzurindová v 98. začali, no teda takto by som povedal, konkrétne poviem, že prvá vláda 1990 hneď 2 miliardy dolárov si požičala, sa zadlžila a Mečiar zobral ďalších dokopy za tých 8 rokov zobral ešte 9 miliard. Čiže keď dolárov. Keď Dzurinda v 98. prevzal vládu, tak Slovenská republika bola zadlžená 11 miliardami dolárov. Tým, že privatizoval a vlastne predal vlastne neviem, 80 alebo 90% majetku Slovenskej republiky, tak vlastne nepotreboval si požičať, takže v roku 2002 bola stále dlžová 11 miliard amerických dolárov, čo v podstate ako nie je až také hrozné. No ale v roku 2002 pokračoval a požičal si ďalších 17 miliard, čiže keď Fico prevzal vládu v 2006, Slovenská republika mala dlh 28 miliard dolárov. Ešte stále by sa dalo povedať, že tá suma nie je až taká hrozná z hľadiska splácania úrokov. Ale situácia sa mení v roku 2010, respektíve na začiatku roku 2011, kedy Slovenská republika je zadlžená
80 miliardami dolárov, a čo už je suma, ktorá je veľmi závažná a vlastne spôsobuje, že úrok, ktorý musíme platiť, sa pohybuje vo výške 2,5 až 3 miliardy dolárov ročne. Keď to zoberieme na eura, dajme tomu niečo vyše 2,5 miliardy eur ročne. Zoberme si, že vláda vyžobrala peniaze z Európskej únie, z Bruselu, na povodne 3 milióny eur. Ale len na úrok ročne zaplatí 2500 miliónov eur. Čiže vidíte, že vlastne tam je absolútny nepomer, že 3 milióny sa dá na povodne, na odstránenie teda škôd spôsobených povodňami, a 2500 miliónov, teda 2,5 miliardy eur, sa dá vlastníkom nejakých bank, ich manažérom. A vlastne ten proces ide niekoľko desiatok rokov to trvá. No, momentálne to krásne vidno, ako to celé krachuje. Vlastne tamto, u tých západných krajín tam to trvá už 60 rokov. Tam sú, nie jak Slovensko, že má 0,080 bilióna, a tam sú dlžoby v biliónoch. Či to je Holandsko, či to je Nemecko, Francúzsko, to sú 4 biliónové dlžoby. Írsko, Španielsko, Taliansko, to sú 2 biliónové dlžoby. Už z toho len úrok z toho zaplatiť sú stovky miliard ako eur. Čo je vlastne, už to je nesplatiteľné. Čiže to Írsko alebo to Grécko, oni to nemajú šancu ako už platiť. Takže vlastne no ešte Írsko to je trošku špecifické, ale to i Grécko to už zbankrotovalo. Tam nie je šanca to zaplatiť. No riešenie, ako sa tomuto dá ako predísť, napríklad povedzme u tých krajín, kde ešte ten dlh sa nedosiahol tie kritické hodnoty, je, že treba zvýšiť tie príjmy, to znamená, že treba zdaniť ako kapitál, to znamená tam, kde tie peniaze sú. A peniaze sú v najbohatších firmách sveta, ako myslím ako oficiálne peniaze, v najbohatších firmách sveta, ako čo viem, British Petroleum, alebo Exxon, alebo Toyota, alebo podobne. Rôzne banky, HSBC a tak. No a potom, tam sú najmenšia firma, som čítal rebríček 2000 najbohatších firiem sveta. Najmenšia firma vlastní aktíva minimálne vo výške 100 miliard dolárov, a tieto najbohatšie firmy šplhá sa tá suma až do 3 biliónov dolárov. Takže keď si zoberieme napríklad celkovú dlžobu, povedzme v Európskej únii je 35 biliónov ako euro, a tieto firmy dokopy majú 2000 biliónov aktív. Takže je úplne jasné, že kde tie peniaze sú. Myslím, čo sa týka financií. Na jednej strane európske štáty 35 biliónov dlžoby a 2000 biliónov, alebo teda 2 trilióny sú na strane najbohatších firiem sveta. A potom ešte, čo sa týka to zdania toho kapitálu, tak to musí byť ako v celej Európskej únii. Čiže ja som zastanca ako tej fiškálnej únie, respektíve teda harmonizácie daň, ako to oni to nazývajú. To znamená, že aby tie dane boli približne rovnaké v každej krajine Európskej únie, aby nebolo možný taký rozdiel, že niekto má 5% daň a niekto má 40% daň. Lebo potom čiste sa to využíva len na potlačanie tej krajiny. Napríklad teraz Maďarsko, povedzme, dalo vyššie dane na kapitál, tak už ohlasili odchod ako investori a ako tým pádom vlastne budú musieť zase pristúpiť k zníženiu tých daní. A je to úplná sranda, lebo napríklad namiesto toho, aby to bolo tak spravené, že povedzme, že sa rovnomerne vyrába v celej Európskej únii, tak vlastne oni
oni len chodia vyrábať tam, kde z také politického hľadiska, že tam kde je potreba podporiť ľudí s prácou, tak tam prídu a tam zase, kde treba ako tých ľudí ako ich škrtiť, tak tam zase odídu. Ako. No, ináč, čo sa týka ešte toho dlhu, tak ono, najhoršie na to je, že ešte nielen ako tie štáty sú zadlžené, ale samotné mesta sú zadlžené a ešte aj samotní obyvateľi, ako tých 70% tých obyčajných ľudí, tých priemerných, tí sú takisto všetci zadlžení. Napríklad v Českej republike je 1,2 bilióna českých korunách ako dlh ako štátu, ale zároveň toľko isto majú aj obyčajní ľudia ako dlžoby. No. Takže hovorím, že tam jediné riešenie je to, že zdaní ten kapitál, teda zvýšiť tie príjmy. A potom tu nastáva ďalší problém, že ak by sa aj podarilo naplniť tú štátnu kasu, že tie príjmy budú vyššie ako tie výdavky, tak nastáva, respektíve ten problém tu stále je, že vlastne tá štátna kasa a nielen štátna, aj mestské pokladnice sa neustále sa kradne. Čiže keď si človek zapne ako televízne noviny, tak vlastne 20 rokov nič nepočuje každý deň, ktorý poslanec, za ktoré mesto alebo za ktorú politickú stranu, ako v rámci štátu, ako spreneveril, ukradol peniaze. Môže byť ako legálnou cestou, alebo pololegálnou, proste, že si dal si akože odmeny, alebo niečo také, alebo cez nejaké tendre, alebo to je jedno cez čo. Není dôležité. Dôležité je to, že každý deň nám povedia, že okoľko došiel ako štát, alebo okoľko došlo mesto. Ako. Čiže nie je záruka ani v tom, že keď sa naplní štátna kasa, že to tam vlastne zostane. Ono skôr naopak, že vlastne sa to stále rozkráda. Ako teda za kapitalizmu. A ak by teda sme vyriešili tento problém s tým kradnutím, alebo teda s korupciou alebo transparentnosťou, tak potom vlastne nastáva ďalší problém, že vlastne peniaze, ktoré by sa ako takýmto spôsobom ako vyzbierali, ktoré by boli už ako aktíva toho štátu alebo toho mesta, tak vlastne treba to použiť na verejné veci, na verejné prospešné veci. A na to momentálne sa tak využívajú sa peniaze len na prospech súkromných firiem. A napríklad, že treba, povedzme, venovať peniaze na, povedzme, zdravé potraviny, alebo pre obyvateľstvo, napríklad pre mladých ľudí, pre dôchodcov, či už na internáty, alebo na tie domovy dôchodcov. A samozrejme na nemocnice takže na takéto verejné prospešné veci. A nie na ako súkromný zisk, že sa niekto obohacuje, že si kúpuje jachty, alebo ja neviem, proste si stavia nejaké haciendy. No, tak asi takto.